Súkromné gymnázium, ktoré sídlí v základnej škole na sídlisku Winberg, dnes navštívil veľvyslanec Spojeného kráľovstva na Slovensku Andrew Gard viac v nasledujúcom príspevku. Súkromné gymnázium bolo vybrané ako ukážková škola, ktorá je zapojená do programu DOFE, čo je medzinárodná cena vojvodu z Edinburgu. Ide o komplexný rozvojový program pre mladých ľudí, ktorého história siaha do roku 1956. Naša škola je ako jediná v meste zapojená v tomto programe od školského roku 2018-19, na základe čoho máme aj 4 absolventov, ktorí si plnia svoje ciele predpísané a momentálne realizujú a dokončujú svoju bronzovú úroveň. Tí študenti sa menia k seberozvojovo. Sa neporovnávajú s nikým, jedini sami so sebou. A práve preto je to pre nich taká obrovská možnosť, ako ďalej sa posúvať ďalej. Program DOFE má viacero úrovní. Tie dosahujú študenti podľa toho, ako splnia jednotlivé aktivity. Na konci ich úspešnej cesty ich čaká ocenenie vojvodu z Edinburgu. Účastníkmi programu sú aj študenti súkromného gymnázia Timea Rychvalská a Michal Ladomerský, obaja zhodne na bronzovej úrovni. Pomohlo mi to v lepšej komunikácii s ľuďmi, hlavne s malými deťmi, pretože som začala s nimi pracovať v družine. Ďalej mi to pomohlo v tom, že som sa zdokonalila v jazykoch, začala som sa učiť nový jazyk, korejský jazyk, a potom pomohlo mi to aj v tom, že začala som sa viac aktívne hýbať a začala som cvičiť. Tento program mi pomohol rozvíjať sa vo všetkých veciach, ktoré som si na začiatku sám vybral. To znamená, že v písaní príbehov napríklad, čo je moja hlavná aktivita, a takisto ako tým ja chodím do prírody, tým pádom to pomáha aj telu. A nakoniec komunikácia s ľuďmi, lenže na rozdiel od tímej, ja so staršími ľuďmi a aj rešpekt a úcta voči ním. Sériu prednášok študentov zapojených do programu DOFE si počas návštevy školy vypočul aj veľvyslanec Spojeného kráľovstva na Slovensku. It's great to be in Bardejov. It's my first visit. Je skvelé byť v Bardejove. Je to moja prvá návšteva a je úžasné vidieť úspešnú školu s talentovanými študentmi. Moje odporúčanie pre nich znie: učte sa anglický jazyk, ktorý vám pomôže získať lepšie pracovné príležitosti, a posúvajte svoje schopnosti dopredu.